Ahojte, vítam vás u videa. Dneska vám ukážem ostatné vily, ktoré som vám ukazovala v ďalšom videu. V prvom videi, o tých vilách, som vám ukazovala túto. A v tomto videi vám budem ukazovať túto. A v ďalších videách vám budem tie ďalšie vily. Dobre? Tak, ideme na tú vilu. A to je vlastne taká vojenská, to je vila proste. A je to taká, ktorá proste pre mňa není. Lebo keď si ju dám na rúžovo, tak moc sa neurobí na rúžovo. Vidíte? Dávam rúžovú a nikde sa to tu nemení. A to je fakt hrozné. Ale fakt. Jak to mám? Aha. Takto. A ideme sem. Vidíte, to je nejaká vojenská, alebo šerif. No, vidíte, to je nejaká šerifská základňa, ak vidíte, šerif. Hej, ruky hore. Nebudem tu teraz strieľať. Tu máme ten vchod, ktorý teraz dám preč. Tak. Vidíte, tuto máme aspoň rúžové stoličky. Dám si černé, vidíte? Dám si rúžové. Tak, potom tu máme výťah, ale ešte vám ukážem toto spodné patro. Tuto máme posiľovňu. Tu máme auta, takže na zaparkovanie. Tak, potom tu ešte máme toto. Vidíte, to je všetko na rúžovo, aspoň niečo vnútro je rúžové. Tu máme nejaké miestnosti, kam sa dávajú tie zlodeji. Vidíte? Nejaká takáto miestnosť tu je. Potom tu je takéto. Pekné. A ideme do druhého patra. Je to druhé patro? Tuto. Vidíte? Máme tu túto miestnosť. A to je práve, že toto. Tak som vám ukazovala. Toto. A tuto je nejaký sklad proste. A vidíte toto? Hop. To sa niekam progugnete. Vidíte? Sem. Wow. To som ani doteraz nevedela. Práve teraz som si to všimala. Kam to idem? Počkaj. Nič tu nevidím. Musím baterku. Aha. Pozerajte sa, tu je nejaký labyrint. Ten nikdy nekončí. Ja neviem, ani nejakým smerom mám ísť proste. OK. Tak, môžete mi potom napísať do komentárov, že kto to našiel tú cestu. Ježišmaja, to je nejaká barbina. Jo, ale to teraz už nevedeme. Toto je ten sklad. Takže zapamätajte si, túto je nejaký labyrint a ja teraz nemám čas to všetko vylúštiť, ale akože je to celkom ťažké. Tak, posledné patro. No a to je to zvedavé. Som zvedavá. Tu sú, vidíte, miestnosti. Ale keď tam fakt niekoho zavrete, tak to vôbec nefunguje. Tu mi verte. Takže to ani neviem, na čo sem dali, keď to ani nefunguje. Vidíte? To si môžete zapnúť alarm. Hej, nedá sa to vypnúť. OK. Tu máme ďalšie. Vidíte sem. Tak tu máme, tuto môžu byť nejakí policajti sa pozrieť, ako tí väzni hrajú basketbal. A tuto máme hore sa tu môžeme pozerať. Ideme do výťahu.
A to už to tu je. Vidíte? A to asi bude pre dnešok všetko. Tak hlavne nezabudnite si dať like a odber. A to je všetko. Čau!